Toto video zobrazuje techniku modelovania štecom. Na vytvorenie tejto štruktúry sa použijú produkty Baumit Creative Top Trend alebo Fine. Potrebujete k tomu nerezové hladidlo, murársku lyžicu a maliarský štetec. Baumit Creative Top sa nanesie nerezovým hladidlom v požadovanej hrúbke. Následne sa ešte na čerstvej omietke Creative Top vytvorí nerezovým hladidlom štruktúra podľa želania. Na záver sa upraví ešte čerstvý povrch mokrým maliarským štetcom. Baumit Creative Top vo farbách Baumit Life. Striekanie, modelovanie špachtľov, modelovanie štecom, valčekovanie. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.